Celý by sme zbeský podcast. Takže uvidíme, lebo na Slovensku uh, není to ako podcastov, uh, vlastne, ktoré by tvorili ženy. Mne vlastne zomrela sestra. Takže staršia, jediná, uh, vlastná. Mám teda dvoch mladších súrodencov, ale uh, vlastne už máme rozdielného ocka. A no, bola to taká náhla nečakaná strata pre celú rodinu. No mám, mám také tri plány, ktoré by som chcela uskutočniť. Prvý e, sa už pomaličky začína formovať a je to kuchárska kniha. Dobrý den, ja som Karem Chytern a mým dnešním hostem je Johana Fabišíková ze Survivoru. Ahoj. Johano, ďakujem, že si prišla. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Normálne tady mývam nakonec vítěze. Dneska mám neoficiálnu vítězku ďakujem. tebe, za kterou ťa vlastne hodne lidí považuje. Vlastne ako za vítězku Survivoru a to díky tvojich hře. Jak na to reaguješ? Tak v podstate my, keď sme sa vrátili domov, tak ešte ľudia nemali tieto reakcie alebo tento názor smerom vlastne k mojej hre. Ono sa to tak celé začalo lúskať asi až po tom zlúčení. A myslím si, že úplne taký finálny klinček do toho dal Ondrej Novotný, keď vlastne v našom streame povedal, že aj preň ho som tohto ročná výťazka. A myslím si, že to práve spustilo takú lavínu toho, že ľudia si naozaj uvedomili a porovnali možno štýl hry iných hráčov alebo výkon tých hráčov v tej hre. A nazvali ma svojou výťazkou tohto, vlastne, tohto ročného Survivora. Bola to celá dobrá zmena, pretože keď sa zvrátila, tak tam podľa mňa ešte prevažovali hejty na tých sociálnych sítích. Keď jsme sa vrátili? Keď ste sa vrátili, tak no, tam... No práve, že nie. Ja keď som ne? sa vrátila, tak akurát tam bol 19. diel Aha. a tam vlastne uh, bolo v tom diele práve zverejnené to, že som priznala zdravotný problém, ktorý práve mal... Ja som mala strach úprimne vlastne pred tým ako, ako sme sa vrátili že či to tam bude, či to tam nebude nebola som si istá a mala som strach, že práve akým štýlom to ľudia príjmu a ako to pojmu tento problém, keď to tak otvorenie vlastne v takejto najdrsnejšej reality show priznám a malo to veľmi pozitívne ohlasy a prišlo mi neskutočne veľa správ o tom, ako som vlastne podporila uh, alebo otvorila takú odvahu v ženách uh, o tejto téme rozprávať otvorenie. A, takže pre mňa to bolo práve také veľmi príjemné. A asi taký hejt prvý som zažila uh, po rozhovore s Tomášom. Takže až po zlučení. Až po zlučení. Čiže hejt na sociálnych sítich. Uh -huh. Jak sa s tým dá smířiť? No, ten prvý hejt bol taký, že človek s tým ráta, nie? Keď ide do niečoho vlastne takého, to tak ráta s tým, že to môže akokoľvek vypáliť a človek nikdy, nikdy vlastne nevie, že do akej role sa dostane, do akej role bude napasovaný v tom príbehu, alebo ten príbeh sme si vlastne písali sami, ale myslím si, že potrhli vlastne v produkcii tie také, ako by som to povedala, charakterové črty každého jedného z nás a to sa snažili nejakým štýlom vyzdvihnúť. A uh, ja som mala to šťastie, že... Alebo mala som to šťastie. Mám to šťastie, že vlastne to, ako som hrala, tak ma, ako vsadilo do pozitívnej role. Takže pre mňa to bolo príjemné. A ten prvý hate bol taký trošku ako, keď vás... alebo keď ťa obleh studená voda. Takže to bolo také, že, bá, sa fúhaš, dobre, berem. A potom prišiel veľký hate, keď vlastne vypadla Andrejka. To bolo taký druhý, že sa na mňa taká zosypala, uh, ako sa hovorí v Čechách, že som dostala biedu. Tak uh, to bolo také nepríjemné, ale najhorší bol asi po finále. Po finále, pretože ty finále. si rozhodla, že Martin nevyhral. Ono, ja súhlasím, že ten môj hlas bol posledný a bol rozhodujúci, ale myslím si, že rozhodli všetci hráči, ktorí boli v porote. Takže to... rozhodli, áno. ale bolo to vlastně jako 4 ku 4, 5 ku 5. Áno, ale napríklad, keby ide hlasovať posledný Adam, alebo ide hlasovať posledný Pepa, tak vlastne by sa to zrejme smerovalo k nemu ako ten, ktorý rozhodol. Je to tak? E, je to asi tak, ale vlastně ako ty si byla v tom týmu, <laughs> proč to vlastně ty si byla vlastně v v tom Mot jejich ano. kmeni rebelu, alianci, alianci takže sa to tak vlastne jako vnímalo ako veľká zrada. E, když ťa tady mám, mm -hmm. musím sa tě zeptat, co vlastne rozhodlo o tom, že si nedala hlas Martinevele Tomášovi? K kterým ste vlastne od začátku proti sobě šli, pretože Tomáš byl v alianci eh, od začátku s Jirkou mm -hmm. a i s Martinem, který mm -hmm. tam bol že v tej alianci, ano. ale Tomáš a Jirka vlastne byli těmi vůdčími osobnostmi a od začátku se tě chtěli zbavit, že. takže ta válka s Tomášem byla od začátku, zatímco s Martinem si, ste si k sobě tu cestu našli mm -hmm. a ty si mu dva. Jednou zachránila život uh, tou uh, imunitou, imunitou a ano. pak se zvoně staral jako o vlastní dítě. Když měl. Uh, tie svoje problémy, zdravotné, problémy, áno, zdravotné problémy, tak sa o starala a vlastne to je, Pavlo, že k sobě máte strašne blízko. Jasné. Ja ako nepopieram fakt, že tí diváci to mohli takto ponímať vlastne z toho príbehu, z tej obrazovky, ako, ako boli aj vyformované tie aliancie. A ako si vlastne povedal, ty áno, ja s Tomášom od začiatku hry sme boli v rozdielnych alianciách a on teda v tvoril súčasť už tej prvej takej solidnej aliancie, silnej aliancie, z ktorej sme mali a zvyšok rebelov strach. E, Oprávne si myslím, pretože naozaj tam boli už od začiatku hráči, ktorí vykazovali naozaj silné stránky, či e, sociálnu hru, alebo teda fyzickú hru. A Ono s Tomášom sme išli proti sebe herne vlastne celú dobu, ale... Vždy, keď uh, prišli momenty, keď sme sa otvorene rozprávali, či uh, viacerí medzi sebou, tak uh, my sme dokázali uznať jeden druhého tú hru. On dokázal uznať moju hru, dokázal ma uznať ako hráčku. To ani inak nejde, pretože ty si všetky ja som... zásadní hry, tahy si diala v Survivoru tiež, jo? Ale to zase, ja by som to, to až zase tak... Jo. No neviem, ja by som to zase až tak na seba nesmerovala, to, to svetlo. Myslím si, že každý tam má svoju úlohu, ktorú si zastal a ktorú splnil a bola to, bol to smer hry, ktorým chcel hrať a hral. Takže moja hra bola tá, ktorú som prezentovala a ktorú som sa snažila tak najlepšie naplniť, ako som vedela. Ale späť k tomu Tomášovi a k tomu Martinovi, aby sme to mali nejako jasne. Za mňa Tomáš, keď som vlastne vypadla a bola som už na tej vile, a človek ako keby opadne z neho tá celá ťarcha tej hry. A jednak zrazu si uvedomíš, že si naspäť už v reálnom svete, už nie si v hre a už si uvedomíš, že už nie si hráč, už si porodca. A vlastne ja som začala nad tým premýšľať podľa, nie že zásluh, ale podľa toho, ktorý z nich keby počas celej tej hry, čo sme boli spolu počas tých mojich 73 dní uh, na ostrove, ktorý z nich viac naplnil tú lohu toho survivora. A keď som si vlastne zavrela oči a vraň si chcem pred sebou vidieť osobu, ktorá vyradila v úvodzovkách 23 hráčov a je to proste ten najlepší z najlepších uh, pre mňa to bol proste Tomáš. A Samozrejme, že zahralo obrovskú úlohu to v mojom rozhodovaní, ako sa, ako sa odpovedalo vo finále na otázky. Čiže jeden aj druhý, celá, každá, každý člen poroty mal vlastne dve otázky, jednu na Martina, jednu na Tomáša. A ja som naozaj počúvala, tak ako na každej kmeňovej rade, som sa naozaj snažila počúvať maximum, aby, aby som sa dokázala rozhodnúť správne, pretože som v tom momente nevedela stále. A zahralo veľkú úlohu to, ako Martin odpovedal na otázky. Vlastne obhajoval viac menej svoje prežitie, čo je super, lebo to prežitie on naozaj splňoval, a myslím si, že možno zo všetkých najlepšie, bol naozaj chodil na to drevo, snažil sa vytvárať alebo vyrábať nejaké nástroje na to, aby sa nám ľahšie žilo v tom kmení. snažil sa vlastne, aby, aby celok ako ten kmeň sa mal dobre, aby sa nám tam žilo fajn. Ale čo sa týka hry napríklad prelstiť, dobre mal tam úlohu dvojitého agenta, do ktorej sa sám napasoval a tomu tiež vyšlo. Ale mm, premôcť dobre tiež, ale za mňa vlastne všetky tieto atribúty, ktoré som vymenovala Tomáš, jednoducho splňal o mnoho viac. A ty si to dala Tomášovi. Áno. Tenhle. Tomáš vyhral. Hm. Uh, pak si, Martin už si myslel, že to má. Už sa chtěl radovať, pretože si vlastne zostávala tej, ktorá no, dá hlas. Ono je to, ti do toho no, skoči, hej? Vlastne ono je to paradox to, že my sme deň pred tým finále vlastne uh, sme preberali tie otázky aj s produkciou, pretože chceli mať vlastne istotu, aby sa tie otázky neopakovali, či bolo vlastne zbytočné. A, ale nic sme, nikto nič nevedel. Vlastne tam ťa stále držia v úplnom nevedomí, že ty už, aj keď si v tej porote, tak uh, vlastne, dobre, vieš už koľko je hodín, ale to je asi jediná informácia, ktorú, sa, ktorú dokážeš zistiť. A uh, oni vraveli uh, vlastne, že teda vedeli sme o tom, že budú nejaké súboje. Nevedeli sme, koľko súbojov, koľko čo vlastne bodov, ako bude čo. Potom prišla Kaja, takže sme vedeli, že budú už iba teda dvaja finalisti. A Zrazu všetci vedeli, ako budú hlasovať. Ja som sa pýtala každého jedného, ako a prečo budeš hlasovať a tak. A čo by sa stalo, keby Martin vyhral a čo by sa stalo, keby Tomáš vyhral. Vlastne fakt sme to prešli so všetkými, teda ja som si to prešla so všetkými a ja som bola ten posledný článok na Vile, ktorý nevedel, ako bude hlasovať. A si rozhodla? Takže... Nerozhodla, to, to, to nerozhodla to, to, som podľa mňa to, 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 ja, ale, ale... Nevedela som. ja som bola jediná, ktorá nevedela, ako bude hlasovať a rozhodla vys. som o svojom hlase až vo finále. A rozhodla si. A Martin to špatne znášel. Uh -huh. A už i na mieste. vlastne jako to špatne znášel. Já som si slyšel, že si za ním šla mu to vysvetliť, chtěla si to uh -huh. a už tam ťa vlastne odmítl podľa mých informácií mal dojít nejaký hadce, on to tady ako dementoval, že hadka nebyla. Hatka nebola. Hádka nebola, ale povedal mi, že vlastne za ním nemám chodí, že som mu vrazila dýku do chrbta a že to proste nečakal a bol, bol naozaj smutný, ale ja už som potom, keď vlastne toto mi povedal, tak som pochopila, že v tom momente, v tých emóciách, v tom všetkom, v tom jeho sklamaní, ktorému rozumiem, každý z nás by bol sklamaný, kebyže skončí druhý. A tak som pochopila, že nie je vlastne vhodné za ním teraz chodiť na tom finálovom večierku. Potom asi, keď sme boli spolu na výlet, tak sa tváril, že som neviditeľná. Takže ma obchádzal... Kvázi furt? Tvári sa... Už nie, už sa už ospravedlnil. Nie. V tom musím povedať, že sa ospravedlnil a ja si to vážim. Že vlastne nejako to pomohla mu k tomu rodina, hlavne jeho mama, ktorá... Z vlastne si myslím, že je naozaj veľmi dobrý človek, tak mu chcela ukázať, že odpúšťať by sa malo, aj keď ho to veľmi bolí, tak prišlo k tomu. Ja verím, že to je úprimné, že to nie je Volal? len... Nie, stretli sme sa. Stretli ste sa? Stretlíme a jak to, sa. jak to soukromne, osobne? No? no, ono to bolo tak, že my sme natáčali teraz Survivor After, uh -huh. vlastne posledný diel a môžem to povedať? Či jo, už jo, aj, jo, jo, to už, my už sme o tom psali, takže... dobre. A Už sú fotky, nová nám poslala fotky, všetko, všetko po Všetko, všetko v poriadku, dobre. tak sa musím báť. A, a... ja som vlastne prišla deň predtým, prišla som aj s Kristianom a ja som ho videla v žvonku sedieť a ešte v ten deň mi poslala jedna kamarátka, že videla si, že Martin natočil ako video, kde prehovára k svojim fanúšikom a nabádza teda ľudí k tomu, aby nešírili hate na moju osobu a že a teda ho Poprosila, alebo ho k tomu priviedla jeho mama, aby, aby sa ospravedlnil. No a ja som sa to pozrela, stala som taká, že aha, že vrajme, že, že ako veľký krok z jeho strany. No a potom večer sme prišli, on už tam sedel s Lidou vonku, aj s Filipom a kýval a usmieval sa a zrazu bol taký iný, ne, už ma videl konečne, že som nebola tá, ktorá vlastne iba neviditeľne okolo neho nejakým štýlom funguje a prechádza. A podal mi ruku. Aj v duplexu. V Takhle... duplexu ma obišiel no, úplne. úplne. Tam sa zvrtol na pete a tam ma obišiel úplne, keď som vlastne sa mu išla pozdraviť, tak sa dalo točku a išiel. No. Ale to teda ma obial, dal mi ruku a povedal mi, že teda uzmierme sa a javrím. A bylo poriadku. to sa podľa tebe? Z jeho strany? Z jeho strany. Nemyslím si. Ale možno a... bolo... Ty si sa kvôli tomu vlastne stala terčem hejtu. Mm -hmm. Co ti ľudia psali? Fú. Co? Tí to asi... Chce to vidieť všechno. To si asi ukážeme potom, lebo to asi ja nejdem hovoriť na hlas. Uh, jeho, jeho, jeho dvaja bratia už vlastne tým, že uh, keď sme sa vrátili domov, tak vedeli, že Martin teda nevyhral, tak jeho dvaja bratia mi cez Instagram písali správy rôzneho typu, uh, ale neboli to vyhrážky ako doslova, že príjem a ja neviem, uh, zbalím ťa do kufru a zakopem ťa niekde pod horami, ale boli to uh, správy nepríjemné, ktoré človek nepotrebuje čítať dadávky. a nechce čítať. Nie, neboli to na nadávky. Ako zdratkyňa a tieto veci, neviem, či sa to dá brať hmm. ako nadávka, ale tak určite nie je slovo, ktoré človek si chce o sebe prečítať. A ešte skrz to, že uh, si to nemyslím. A nie, takže to berem skôr ako takú kryvdu z ich strany. Psali jednou nebo pravidelne? Ako, že to trvo... Si viackrát, vyskré... viackrát nejako reagovali na tie storky a tak ďalej, že som zradca a tak. No. A že prečo som otočila, prečo som vlastne Martina zradila a a tak. A myslíš, že Martin myslel tú omluvu vážne? Ja verím, že áno. Ja verím, že áno, ale potom na juboxe bol pušťať pesničku a myslím, že tu Blatanka má pesničku Priateľ a zase potreboval mať k tomu nejaký komentár, že, že, že priateľ, že kto je vlastne priateľ, že ty mi povedz. Takže neviem, ale dúfam, že áno. Všichni říkajú, že tam prošel veľkou promienou. I ty si to vlastně říkala, že on, vlastne Martin tam prošel ako největší proměnou. Přijde ti to takhle, když sa se zpětně se na to podívá, že vlastně tou proměnou doopravdy to prošel? Já skôr by som povedal, že sme tomu všetci uverili, že tou proměnou prešiel, ale podľa toho všetkého, keď uh, skončila hra, tak uh, zrazu ta proměna, kterou my jsme keby uh, kvitovali a s kterým jsme byli viacerí, že ako udivený, tak zrejme to byla tiež súčasť hry. Pretože on vedel, on je dostatočne inteligentný na to, aby sám sebe nepodkopával nohy, takže vedel, že pokiaľ sa bude správať určitým spôsobom, pokiaľ, pokiaľ bude počúvať naše rady, pokiaľ bude v úvodzovkách galantný k ženám a nebude z neho buran, tak vedel, že jednoducho ľudia ho nebudú chcieť z tej hry dostať von a pripojil sa ku mne a u mňa vedel, že ak by bol ku mne drzý alebo ak by bol vlastne ku mne vulgárny, tak mne to tiež vadilo. Vedela som si utnúť, že už tu je hranica, už toto už je proste za, ale vedela, že by to bolo niečo, čo by mňa asi zrejme navádzalo k tomu, aby som ho poslala von tiež svojim to hlasom. Bola tá na pechá. Ta hranice? Kde byla ta hranice? Protože ja že na začátku ste ho chtěli vyhodit. Mm. Myslím, že Hanka kvůli tomu vypadla, protože ta proti němu úplně vystoupila na začátku. Uh, proti tomu ne, jeho chování buronskýmu. Nie, nie ne, to byla Terka. Tak to byla Terka. To byla Terka, která, to bylo úplně vlastně proti srsti a povedala, že toto je pro ňu už něco, za čo ona nedokáže keby prejsť a čo nedokáže akceptovať, ale boli sme na začiatku hry a možno v tom momente mohla Terka trošku zvolniť, len pre ňu to bolo tak osobné a tak nepríjemné, že to asi v tom momente nedokázala nejako tak spracovať v sebe a stalo sa aj to osudným, no. Aj Tomáš vlastne, stejně ako Martin, mm -hmm. si tu výhru mi že vynucoval tým svým příběhem. Tož bolo slyšet i na jeho vlastne koty, e, řeči. Finálne reči, finálne, áno. On že... tam veľa hovoril o detstve, ale ja tým, že som to počula niekoľkokrát, počula som Martinov príbeh, počula som Tomášov príbeh, už v kmeni, nebolo to len na finále, tak pre mňa poviem úprimne, ani jedného príbeh nebol ten, ktorý rozhodoval o tom, že ktorý z nich by sa mal stať survivor. Takže za mňa každý si niečím prešiel vo svojej minulosti, každý má nejaké ťažkosti, každý má nejaký svoj životný príbeh, nejaké malé veľké války, ktoré vyhral alebo prehral. A to nebolo pre mňa určite rozhodujúce kvôli čomu by som vlastne dala niekomu alebo nedala hlas. Tako za mňa to boli oba dva vlastne strašne slabí finálové řeči. Mm -hmm. oba dva měli slabí. A ptám sa kvôli tomu, nebo říkám to kvôli tomu, že i ty máš za sebou strašne silný příběh. Mm -hmm. Možná z mého pohledu možná silnější než ten Tomáš, ale ty to tam neříkala. Vlastně nikomu z to necpalo, Aspoň já jsem celý survivor viděl, a ani jednou jsem vlastne nezaznamenal, že by si postěžovala na svoje dětství, kdy i vás opustil tatínek, byli ste na to s maminkou, sami vychovávala vás babička. babička. E, dá si říct, že jste možná neměli co jíst mnohdy. Bylo, bylo to, nebolo to, to. jednoduché, ale nespala z to nikomu. Ja som vlastne nechcela sa tak prezentovať od začiatku, ja som sa nechcela prezentovať skrz lútosť a určite som tu nechcela, keby získavať sympatie ľudí skrz lútosť, ale tým, že som taká, aká som, že som empatická a že tie emócie mnou prechádzajú uh, možno silnejšie ako niekým iným a tak som potrebovala potom hejte vlastne aké by ľuďom vysvetliť, že prečo, prečo, som taká ctlivá, prečo som taká, aká som, lebo mám za, za, sebou niečo v živote, čo ma takýmto štýlom sformovalo. A, ale nebolo to, nebol to príbeh, ktorým som sa ja chcela vlastne uberať v Survivory a nechcela som sa tým prezentovať. To mi je sympatický, že Ďakujem. vlastne si to po poté, pretože Survivor není o tom, co jaký životy máme doma, ale jaký život máme na ostrově. To vlastne tam se, tam se bojuje. Mm -hmm. Ale ty si jako, bych sa k tomu vrátil, ty si v dětství taky bojovala. Možná víc. Jaký to bolo děstí? Jak na něj vzpomínáš? No úprimne ja Pomínám vlastne na šťastné detstvo, lebo moja mama robila všetko preto, aby sme sa mali dobre s mojou sestrou a tým, že som nepoznala niečo lepšie alebo uh, niečo lukratívnejšie, tak pre mňa veci zo sekáču a ousené vločky, ja neviem, s banánom alebo ja neviem, kukurčná kaša boli úplne v pohode a chutilo mi to, bolo to niečo, čo vlastne pre mňa formovalo domov. Uh, Takže za mňa bicykel vonku celé dní, lopta, vybíja na chlieb s maslom a s marhlovým džemom. To sú všetko veci, ktoré pre mňa formujú to detstvo a bolo to šťastné detstvo. A vôbec som asi k tomu nepotrebovala uh, milión hračiek a prestížne školy a ja neviem, postel s baldachínom a tak ďalej. Takže ja si myslím, že deti potrebujú to, čo najviac je láska a pozornosť svojich rodičov. Tu som ja mala od svojej mamky, od svojej babičky. A samozrejme, že tá pozornosť zo strany otca chýbala. A pocitovala som to aj neskôr. Ale tým, že od nás odišiel vlastne v skorom veku mojom, tak Nemám až toľko veľa spomienok na neho. Takže chýbal mi, to si pamätám, keď som išla do prvej triedy, tak uh, tam bol so mnou. A potom, keď som chodila do školy každé ráno, tak som si tak predstavila, že ako vlastne ide znovu so mnou do tej školy. Takže mám takéto útržky, ale nie je to nič také, že vyslovene som uh, nejako asi pocťovala tú, tú stratu alebo to, že mi chýbal ten otec v tom detstve. Ty si vlastně kvůli tomu, co si prožila v dětství, vegetariánkou. nie uh -hmm. -huh. Už nie som. Už <laughs> <laughs> tak ty si tam maso dala poprvé v Survivoru. No. Ale... A, ano, v Survivoru, ale mala som na Vianoce že kapusnicu a tam jsme dávali klobásu, takže to jsem, to mala tiež. Jste neměl vlastně jako peníze na maso. Uh -huh. e, takže na hlad si byla zvyklá. Tak hlad sme nemali, tak babička sa starala, či to bola zeleninová polievka, alebo vrajme boli to nejaké cestoviny, alebo čokoľvek proste so sírom, tak sa ako z toho sa... To sú také detské jedlá, takže uh, ja si myslím, že každé dieťa, aj keby teraz dostane cestoviny so sírom a skečupom, alebo zeleninovú polievku, tak je to úplne v pohode. Myslíte, čo v te formovalo? to, je vlastně ten tvůj příběh na to, abys byla takhle silná v Survivoru, protože ty jako jediná ses neohnula před tím silným, to, před tou silnou aliancí, hmm. až vlastně až se zabejčila, vlastně, jako oni Jsem tvrdohlava, uh, hlava, no. že šli po tobě a ty řekla ne, jako... Ja som tvrdák, no. Som tvrdák a som tvrdák, jako že taká, že som nezlomná. Podľa mňa skrz to, aj čím som si prešla v detstve, aj potom v dospievaní. A proste som, ja neviem, asi ten život dával také rány a facky z bokov, že človeka to zocelí a proste nemáš na výber, musíš prežiť. A to isté zrejme tým, že som v začiatku išla tak opatrne do tej hry, ale potom to prišlo z každej strany, tak presne, aké by sa ti pretransformuje vlastne to isté z toho života, že sa musíš zoceliť, zotnúť a zatnúť teda a proste ideš a nepustíš ani keby čo bolo. Ty si prošla totiž i veľkou strátou. Mm -hmm. Neviem, jestli o tom chceš tady mluviť. Myslím, že si psala, že o tom nemáš problém už mluviť. Už tako... je to vlastne od roku 2007, takže je to, je to už dlhá doba. A... Kým, co sa stalo? Zem... Mne vlastne zomrela sestra takže staršia, jediná, vlastná. Mám teda dvoch mladších súrodencov, ale vlastne už máme rozdielného ocka. A no, bola to taká náhla, nečakaná strata pre celú rodinu, takže, takže to bol veľký šok a nikto to nečakal. A no, pasovali sme sa s tým veľmi dlho doma. Nechci sa ptáť, či s tým smíža, že s tým sa nejde smížiť. Nedá, nedá. E, jenom čo sa stalo? Je to má nemoc? Nebo... Nie, ona zjedla lieky, takže si vlastne zobrala život. Takže to je niečo, s čím, keď máš 14 rokov, tak asi veľmi nechceš, a, a, ako to povedať, s takým strašiakom alebo súperiť vo svojej hlave, že ti zomrela sestra, ktorá vlastne sa rozhodla zomrieť. A... Ale je to niečo, čo... čo mi pomohlo svojim spôsobom do života, pretože sa nikdy necítim sama. A je to. Mm. Ale chýba, jasné, že chýba. Chýba, je to... je to ťažké, ale človek sa naučí s tou bolesťou žiť a fungovať a proste ideš, lebo vieš, že nemáš na výber. Môže to byť náročný, Jak mm -hmm. ste to s maminkou a babičkou zvládli. Tam bolo ešte jedna pro druhou. Ja si to úplne sú, je také obdobie, ktoré má keby uh, zaliate takou homlou a úplne si to nepamätám. Čiže pamätám si vlastne uh, ten deň, pamätám si pár dní potom, pamätám si pohre, pamätám si nejaké tie vlastne uh, iba také momenty, keď k nám prišla rodina ale ono to bolo tak silné a tak ťažké a tak bolavé, že vlastne človek vytesňuje a myslím si, že práve to sa stalo aj mne. Takže je tam veľa vecí, ktoré, ktoré, si nespomínam. A práve tohle z tebe vytesalo tú silnou ženu, ktorá skoro vyhrála Survivora hmm. a vlastne si, si s nima tam hrála ako se šachovnicí. <laughs> se dá říct. Když Ale... to jako uh, zlehčil. Ty si, já jsem to říkal, ty si s tím nesouhlasil, že tam udělá nejzásadnější jako kroky. Hmm. Já ti je připomenu, jestli můžu. No tak pojďme, že uh, si pamatuju. Všichni, všichni hledali imunitu. No. Ty jsi našla. Hledalo ji tam asi 8 lidí, který byli, nebo 5 lidí, kteří byli proti tobě. Ty jsi našla. Hmm. Pak nikto to nevedel, zatímco všichni sa se, se všim chlubili všem, ani Bára možná že. Bára vedela. No, tak, vedela Bára, Kris a aj kľuhy potom. Tak, Oni treba vedeli. Tak ale nebolo to vidieť. Nie, lebo... To, z... ano. Nebolo to vidieť, že to niekto ví. Proste, takže si to zanechala. Oni nevedeli, kedy ju použijem, ako ju použijem, ale vlastne tým spôsobom, že som s nimi tromi budovala dôveru, tak toto som považovala ako za ďalší krok, ktorým sa buduje dôvera, že prezradíš vlastne niečo tak veľmi veľké, čo v hre môže zamiešať kartami, čo sa aj stalo. A voči ním, ktorom som potrebovala vlastne urobiť tento krok, aby to bolo všetko. A, pak udělal to nejzásadnejší, zachránil si Karolínu, což možná byla chyba, ale to nebola to je, chyba, lebo Nebola, pretože Matěj odešel. My to... sme potrebovali, lebo bol mužský duel. Presne. A inak sa to nedalo zariadiť. Ako to bol epický moment. To sa mi, pak, ten sa, na ten sa dobre spomína. Pak si našla ďalšiu imunitu. V uh podstate, -huh. zatímco to máš, ani uh, Pepa nehledal, nikdo to Ja to, to nechápem, to ale musím povedať, že my to máme aj tak doma, že uh, ja všetko doma nájdem. Ako u nás doma majú mi povedať, prosím ťa, nevieš, že mám toto vraj, máš to tam v skrini? Kde? Nie, nie je toto ba je to tam, presne tam hore, neboj sa, je to tej skrini. Nie, nie je to veľmi, tak idem. Ja samozrejme, že to tam je. Čiže tie pozorovacie schopnosti, podľa mňa moje sú veľmi dobré a ja tým, že som chodila každé ráno na kokosy. Fakt, každé ráno, všetci spali, ja som išla do lesa na kokosi. Ja som ten les mala prejdený od začiatku po koniec. Vlastne, ja som tam, ja som pozerala každý deň, každý jeden strom. Pomaličky som si prešla kmeň, prešla som si korunu stromov, pozerala som pod listami, ja som chodila až na koniec tábora. Takže ja som ten les, ja a Martin, podľa mňa sme boli tak zbehnutí v tom lese, že napríklad ja raz, keď som išla uh, v noci, vyberať... Uh, ten symbol falošnej imunity, tak som šla po tme. A ja už som šla tak, že som presne vedela, kde ako mám ísť, aby som sa tam dostala. Takže um, toto bola jedna obrovská výhoda moja, že som ten les mala prejdený a vedela som, čo kde je, ako inak. Takže ja si myslím, že toto bolo to, čo mne pomohlo v nájdení tej druhej skrytej imunity. A pak si prehrala Pepu a Tomáše a ano. dala si imunitu Martinovi, Martinovi. čím som zachránila hmm vlastně jako ty nejzásadnější momenty si udělala ty vlastně, ty si rozhodla o tom, kdo půjde do finále, protože kdyby jsi nedala Karolíně, tak Karolína není, není top ano. trojce. trojce, nezachráníš Martina, Martina není top, top trojce. V top dvojce. Top, top hmm. vlastně jsou to nejzásadnější momenty, což tebe dostalo ven, ano. ale od, to, to je zase o něčem jiným. Hmm. To vlastne, jako je vlastně zase jiný příběh. To byla nešťastná náhoda. Či? Co z toho? <laughs> to, že som vypadla, bola nešťastná náhoda. <laughs> Co sa mohlo udiať inak? No malo to domino padnúť, ale ono proste nechcelo padnúť. Ono išlo do polky a ho to. A Tie dominové kocky už proste nechceli, nechceli padnúť. Mne prišlo, že asi, to som říkal tady Martinovi. Říkám, Martine, promiň, ale nemôžeš tam ležet dní a skučet mm -hmm. a pak jít na soutěž nebo na, ako na duel a skákať tam jako kamzík. No ešte v ten deň vlastne keď Tomáš vyhral tú poslednú individuálnu imunitu, keď ja som teda úplne vyhorela v skladačke tak e, ja som proste nejakým štýlom si vrala, vrátime sa sem ešte, nevrátime sa sem, nevrátime sa sem ešte na, na, do nášho tábora, tak som si zobrala svoje fazulky, boli tam tri lusky, v že pre tu si ich zoberiem, keby sme sa už nevrátili, aby ja som mala spomienku. A vlastne tiež som mala dosku, do ktorej som sírila veci. A už som, ja, ja neviem, proste nejako cítila, že si tú dosku mám asi odrezať a už si ju zobrať so sebou. A začala som to vytrhla z tej zeme a začala som ju píliť. No a bo išlo to ťažko a vraj Martin, že môžeme to proste aspoň podržať tú dosku, že ja budem píliť. A on sa vlastne vraj, že, no, že, neviem, že asi nie. A vraj, tak, že poď aspoň skúsiť, že iba drž, že ja to skúsim rýchlo, čo najrychlejšie odpíliť. A on vraj, tak dobre, tak idem, vlastne mi to chytil a ja som začala píliť vraj, nemôžem, nemôžem ti to ani držať, nemôžem zatínať brucho, Prepač, že musím si zlahnúť. Viem, vrem, jasné, v pohode, nič, nie, netráp sa, idem ja, že ja si to spravím sama. Takže ešte aj v ten deň vlastne to bolo takto, že Martin... Se Ja už teraz neviem, ja som z toho fakt už hotová, lebo ja neviem, že či predstieral, nepredstieral, Určite ho to bolelo tie prvé dni, potom Kokobongo, určite ho to bolelo 100%. Ale ja viem, že proste oni mu potom dávali také lieky, e, dostával krémy jedno, jedno s druhým, určite sa aj regeneroval rýchlejšie, tak to bola asi týždeň vlastne, alebo možno aj viac dní potom. A mne potom aj Kaja povedala, že e, s takýmto problémom sa dá úplne v pohode fungovať. Ja som v živote taký problém nemala, ďaká Bohu, ale povedala ona, že sa s tým dá úplne v pohode fungovať že to nie je vôbec nič také, že by ho to tak limitovalo, ako, ako teda sa on tváril alebo ako sa prezentoval. Ale no, mne to nedalo. Mne to bolo proste ľúto. Ja som, by som ho nedokázala nehať tam ležať bez vody alebo bez kúsku jedla alebo bez čohokoľvek pomoci nejakej alebo útechy. No. Môže nás späť nie, jo. <rý> nie, Ale nie. <rý> ja sa každý obtam na nejhorší moment z ostrova. Mm. Bolo to teda sa o Martina? Najhorší? A v akom zmysle najhorší? Nejhorší moment celkově vlastně, jako co tam bylo vlastně jako nejhorší. Někdo mi říká, když na nej spadl pavouk, někdo mi říká něco jiného. Když člověk zvykne, tak padali tam potkaní, mali jsme jaštěričky v streche, ktoré kakali a padali na věci. Hm. Takže ale nie. nejhorší moment uh, asi pre mňa bylo druhý nebo třetí den po zlučení, když jsme sa zlučili uh, dva kmene a to bylo to bolo asi psychicky pro mě nejtěžší a preto asi to pokladám aj za taký nejtěžší, najhorší moment. Survivory. A bolo to sa horší vrátiť ze Survivoru do reality, než ako si zvyknul na ten Survivor nebo na ten ostrov? Myslím si, že áno. Myslím si, že ten návrat aj pre mňa možno bol iný ako pre ostatných, pretože ja som prišla domov a zrazu na mňa vš vychrlili sa všetky veci, ktoré ma čakali, všetky nejaké ako ťažkosti. A aj problémy, keď to môžem tak povedať. A zrazu sťahovanie koniec mluvy teraz jedno s druhým. Takže ja som ani nemala keby ten čas na tú adaptáciu a na to, aby som nejaký mala taký mekší štart do tej reality. A ono to vlastne hneď prišlo. Takže a potom vlastne ten hate jedno s druhým. Takže pre mňa ako ten návrat po Survivory domov bol ťažký. Se zrozepsala o svojich psychických problémoch na Instagramu. Mhm. E, jak sa projevovali Jak se to projevuje? No, ono to tak najviac začalo byť intenzívne po tom finále vlastne. Asi ten posledný hejt ma tak dosť uh, skolil. A videlo ten, to aj kvôli moje... Martinovi? Uh -huh. Videlo to aj moje okolie, videla to moja rodina, videli to moji priatelia, že, je, že úplne proste na tebe vidno, že si úplne hlavou, myšlienkami niekde inde, že to aké by nie si ty. A ja som si to uvedomovala, aj si to uvedomujem, ešte stále mi to tak vlastne pretrváva, že ja teraz tu som super, dúfam. <laughs> ale, hej, ale ja prídem domov a ja som úplne ako keby... Uh... No bez myšlienok. Som úplne taká, že a zrazu príde taký strach, že čo keď teraz mám vlastne ten Instagram mi tak narastol, tá sledovanosť ako narastla a človek nechce sklamať tých ľudí. Teraz vidím, že oni mi nejakým štýlom fandia a mne to stále ide v hlave, že sa bojím toho, že zlyhám v ich očiach, že nejako sklamem alebo že ma prestanú mať radí a všetky tieto veci je to vlastne možno aj smiešne z určitej strany, ale je to ťažké pre mňa, je to ťažké tú zodpovednosť mať za, za, to, aby to, čo budem dávať ľuďom, malo hlavu a petu, aby to bolo dobré a aby to nebolo len na obdíva, aby to bolo inšpirujúce. Plus mám rodinu, ktorá tiež chce sa so mnou stretávať, chcú so mnou byť. Potom sú tu ľudia, ktorí mi píšu, ktorí mám povinnosť alebo takú zodpovednosť cítim, aby som im odpísala, pretože mi na tom záleží. Plus všetko okolo tohto, takže pre mňa veľa zmien a myslím, že veľa intenzívnych a trošku, trošku, to na sebe cítim, že, že to nie je jednoduché. Premýšľala si, že by si vyhledala pomoc odbornou nebo na toto ešte takhle ako není? Ja si myslím, že tak ako sa človek stará o svoju fyzickú schránku, tak by sa mala aj o tú duševnú, ako chodíme na všeobecné prehliadky k lekárovi alebo k zubárovi, keď nás niečo boli a pritom to nemusí byť vážne úplne, tak uh, aj toto je cesta, ktorou, ktorou by človek, keď už cíti, uh, že naozaj potrebuje pomoc, tak by sa mal vybrať. A ja už som nad tým uvažovala a myslím si, že to je uh, že to je práve, že krok dobrým smerom si nájsť terapeuta a vlastne podeliť sa o tie myšlienky, ktoré sú ťaživé a počuť, samozrejme, bol rodina ťa miluje, čiže oni ti povedia určitý svoj pohľad, ale ten terapeut ti ponúkne pohľad, ktorý je profesionálny a nie si prvý ani posledný, ktorý vlastne možno s niečím takým prišiel. A As rešia si to třeba s ostatními soutěžícími, jestli si neprochází s niečím podobným? Uh, písala som si so trošku, ale nejako sme to nerozoberali do hĺbky a asi, ešte s Tomášom som si o tom písala a vravil, že tiež že ako mu prišlo veľa nejakých negatívnych správ, ale že ľudia na ulici alebo ľudia v tom reálnom živote, že sú práve veľmi príjemní a privetiví a prídu, podajú ruku, pogratulujú a tešia sa, takže uh, s tým s nimi dvomi, no. Jak na tebe reagujú na ulici? Tiež veľmi pozitívne. Veľmi pozitívne. Ľudia fandia, ľudia uh, sa tešia, keď ma vidia. Je to, ešte keď vlastne uh, to bolo v telke, uh, tak, uh, no v telke, uh, keď sa to vysielalo, tie časti, tak to bolo pre nich také, že wow, že ty si bola včera v telke a dneska ťa tu mám. Keď som prišla ak, napríklad niekde k doktoroke, k doktorke a bola tam sestrička, ja som vás včera videla, ako ste vyradili Žanetu a dnes vás tu má. No vidíte to, že? Takže to bolo také príjemné. Tí ľudia naozaj v reálnom živote ti podajú ruku, usmejú sa, poprejú ti dobre, ale na tom, na tom internete tá kyberšikana je, je brutál. Kyberšikana, to je vlastne ako pojem, který bych nechtěl slyšet, nebo bych nejradši, kdyby zmizel a teď říká, že je brutální. Nechtěl si tady říkat vlastně, co ti píšou, ale mě to strašně zajímá, protože když tady byla Žaneta, tak nám říkala, říkala, jo, včera mi někdo napsal, ať chcípnu, prostě, ať dostanu chytnu rakovinu a umůžu. A vlastne takhle nechutné veci písali ako Žanete? Ja to úplne ani nechcem vyslovovať nahlas, lebo ja verím tomu, že keď dáš nejakej veci uh, význam alebo budeš tým smerom posielať tú energiu, tak to začne naberať na obrátkach. Takže pre mňa. Je to niečo, čo ku mne prišlo, ale nejakým spôsobom sa ma to dotklo, ale už to nechcem viac živiť. Takže ja určite budem niekomu robiť radosť, že budem jeho slova tu čítať na a dávať mu tú dôležitosť, pretože tú dôležitosť ten človek pre mňa nemá. A jediné, ako som sa aj vyjadrila, pre neho môžem cítiť ľúto, že vo svojom živote nemá také šťastie a toľko lásky, aby to dokázal rozdávať aj ďalej. A ja verím, že... Každý dokáže z tej svojej nory výjsť. A... Takže neodepisuješ, blokuješ? Um, blokujem, uh, niečo mažem, ale nedá sa to mať vlastne pod palcom všetko a zistila som, že mať kontrolu nad týmto tiež nie je úplne uh, dobré a ešte viac ma to vlastne psychicky vyčerpávalo a robilo mi to ešte horšie. Takže som si povedala, že ich vlastne nehám tak. nech. Uh, píšu, rozprávajú alebo vyjadrujú sa, ako chcú, že to nie je môj problém, ale je to vlastne ich problém. A keď je tam naozaj niečo, že by preklínali moju rodinu alebo by prijali v tých komentároch rôzne choroby môjmu priateľovi, tak samozrejme, že to tam nenechám, lebo svoju rodinu si budem chrániť. A ďalej takéhle veci? Urobili. Ale tie komentáre tam už nie sú, takže mm. sú zmazané. Takže ja pravím nechcem nikomu dávať tú dôležitosť, že kto to bol, čo povedal, čo napísal, ale vo všeobecnosti áno. Jak na tú popularitu vlastne tvojí e, reaguje přítel, ktorý chce byť by neviditeľný? On sa to trošku... On za toho trošku bál, ale tým, že on hrá hokej, tak je tiež vlastne ako známa osoba v úvodzovkách, Reprezentuje Slovensku, Slovensko. Áno. Slovensko. Tak. Slovensko. Tam skôr išlo to... o to v Survivory, že on vedel, že to bude ťažké, lebo budem preč, nebudem mať e, vlastne kontakt a vedel, že tam budú nejaké e, možnosti, kedy sa budem môcť počuť alebo vidieť. A tým, že on je hokejista, hokej je naozaj tvrdý šport a nieraz sa stane, že na tom bulí e, druhý vlastne protihráč, plechne niečo, čo má toho druhého hráča vlastne rozhodiť, tak on povedal, predstav si, že ja ťa po dvoch mesiacoch alebo po 56 dňoch, neviem, kedy sme vyhrali videohovor, uh, uvidím. Máme iba dve minúty a ja jednoducho, bude to naživo, lebo to je vlastne naživo a ja nedokážem povedať ani slovo, len vlastne, napríklad, budú mi tieť slzy. Že teraz predstav si pre mňa, čo to bude, keď ja potom mám o dva dní ísť na ten lat a príde nejaký vlastne druhý uh, akoby hokejista a povie mi, no čo ty plačko, čo si tu dva dní rumazgal za svojou ženou. A jeho to hneď vyvedie vlastne z miery. Takže je to... Ja tomu rozumiem, pretože on si takýmto spôsobom tiež buduje svoj nejaký imič uh, v tom tvrdom športe a chce si zachovať svoju tvár, takú silnú tvár, búrača, lebo on je taký búrač, tak uh, nie je dobré, aby ho tam vlastne videli všetci z Českej extraligy, ako plače, lebo nevidí svoju frajerku 56 dní. A brečel, když sa zvrátila? No neviem. neviem. Nepamätám si. Znáť to v Košicích nepustí, tak by sa mu na Slovensku nikto smáť nemusel. Ani. Dá, no, ľudia sú rôzni. Takže počula Te... som tiež rôzne príbehy z Ladu, takže verím tomu, že by sa to stať mohlo. Jaký bol tvůj návrat? A to se neptám z psychického hlediska, to si říkala, mm. ale co se jídla týče. Já ja jsem se bavil s Tomášem. Aha. A ten mi říkal, že nepřestal jíst. Mm. Že si objednává dvě pici a dává si jednu na druhou. A jí. <laughs> a viděla. A A jí a jí a že už jako přibral a Aha. že musí vlastně jako zhubnout naopak zase. No, uh, ja vlastne už keď som bola na tej výle, tak uh, som začala jesť, lebo tam už bolo vlastne normálne jedlo. Takže ja som to... hneď čo bolo prvé, keď som prišla na vilu, no bára, mi prichystala oreo, snickersky, cookies, a Chris mi urobil veľký sírový sandwich, dal mi tam rýžu, dal mi tam fazulky, dal mi tam načosky, myslím, že tam bolo všetko, takže som dostala, ešte mali aj whisky, takže mi, alebo rum to bol, rum, tak mi naliali vlastne pohár rumu a sedeli sme asi do 3. ráno vlastne na záhrade a rozprávali sme sa o všetkom možnom. A, ale prejedla som sa tak, že som mala vlastne tiež potom problémy s dýchaním, až, lebo to tak býva, že keď sme sa vlastne najedli aj po tej odmene, tak to, ten žalúdok sa tak roztiahol a to trávenie sa naštartovalo a my sme chodili ako tehotní po tej pláži predýchavať z jednej strany na druhú a čakali sme, tak pôjde to von, nepôjde to von, ktorým otvorom, ja neviem. Takže to bolo také asi isté aj na tej výle potom ale ja už som to tam na sebe videla vlastne nám sa nejakým zvláštnym spôsobom všetkým naliala tvár, že my sme začali jesť a ono to všetko išlo do tých líčiek a do tej, do tej tváre, takže my sme boli všetci také sislíky vlastne no a nieko, niekomu to ostalo, veď Adam pribral 20 kg sa mi zdá, čo je akože brutál, on zdvojnásobil vlastne tú váhu, ktorú strátil myslím, že nejakých 9 kg strátil teraz nabral 20 možno aj viac. A ja som sa vrátila naspäť na 61, pretože ja som asi po dvoch týždňoch, ako som sa vrátila, bola na krvi a mala som vysoký cukor. Takže ja som to hneď utla a žiadne prežieračky sa už... Teď sa stala ísť na rozdiel od nich. Uh -huh. Ale aj takto na sebe vidím, že som pribrala. To sa asi proste nedá. Po takom extréme to telo pribere, alebo si zoberie všetko. Aj, aj človek sa napije pohára vody a má pocit, že pol kila hore. Uh, bolo těžší sa si zvyknúť na mobil? Nebo na, na, na co bolo vlastne nejtěžší si zvyknúť No mě mobil vadil z začiatku veľmi. Ja som no. si užívala úplne tú slobodu, tú bestarostnosť na ostrove bez toho telefónu. alebo ja mám trošku taký handicap, že mne tak dlhšie trvá, kým odpíšem na správy. Bolo to aj predtým, aj teraz. A častokrát si správu pozriem, vypnem telefón, alebo zavriem tú aplikáciu a potom sa k tej správe niekedy nevrátim ani tiež dva. Pozná to asi viaceru ľudia. Mám taký, omlúvam sa všem. Áno, a ja sa ospravedlňujem. Nerobím to na schvál. deje sa to samo. Ale čas od času si spomeneš, že jo? Ale ono potom to tak blikne a spojíš, že... To je po tak, hej, sem tam, mesiac. No a, ale mobil, no, mobil bol také niečo, čo som vlastne dávala bokom a bolo to, že, že nepotrebujem ťa, ale samozrejme, že ma zaujímal Instagram. Ale nehávala som si, asi tak 3-4 dní som bola, že som na ten Instagram nešla, ešte mi to spravovali baby a dávala som si taký e, relax od toho, no. Že som to nechcela hneď do toho hupnúť. Vlastne väčšina Slováku, jak Martin, tak Chris, ja neviem, Byl, Sonia? Uh, Sonia? Sonia, som jsem tady neměl, tak většina Slováku, kterým sem mluvil, a to byl Martin a Chris, tak zvažují stěhování do Prahy. Mm -hmm. Kvôli tomu, že chtějí využít vlastně tu svoji slávu, že na Slovensku se na Survivor nekouká, že to bylo len mm -hmm. na voju, tak to tam nemá tak jako ten fame jako tady tak ty budeš teďka v Košicích, což je nejdal, možná, co to dá. Áno, ale lietá to. Lietá to. Tak, Priamo. jaký máš plány do budúca? Pretože i Martin chce byť influencerem uh -huh. a už nechce robiť... Áno, uh, viem, že on nechce pracovať manuálne, ale už by chcel sa vlastne živiť takto, čo je uh, tiež uh, obdivuhodné, že sa takýmto smerom chce vybrať. Ja mu držím palce a dúfam, že mu to vyjde. A... Čiším tam ironii. Nie, ja mu to, ja to prajem úplne. Nech mu to vyjde. Ale asi nie každý z nás to bude môcť robiť. A... a... samozrejme, že ja by som sa tiež týmto smerom chcela vybrať a postupujem takými malými krokmi vlastne čo sa tohto týka, lebo ja sa za slávnu ani za influencerku nepovažujem som vlastne skôr sa považujem za inšpiratívnu ženu, ktorá sa dotkla srdc viacerých ľudí, či žen, či mužov, či detí. A som pre nich možno takým zvláštnym stvorením, ktoré často nevydajú vo svojom živote. Alebo som sa stala niekým, s kým by, koho by chceli mať vo svojom živote. A nejakým štýlom sme sa vlastne stali v vodzovkách kamarátky cez televízor alebo cez tie sociálne siete. Takže skôr je to pre mňa bytou inšpiráciou. A No mám, mám také tri plány, ktoré by som chcela uskutočniť. Prvý sa už pomaličky začína formovať a je to kuchárska kniha. Mm. pretože ja veľmi rada varím a veľa varím že Masterchef příštia? No uvidíme, no, to zase Besky je tam na svoj, v svoju, v svoju parketu, takže do toho by som úplne asi nechcela ísť, ale tak uvidíme. Možno... Ale zase by tam boli informácie ze zákulisí, jak to funguje, že Besky by to mohla říct, poradiť a mm. bylo by to jednodušší. Môže byť ale teda by som chcela tú kuchárskú knihu a boli by to uh, hokejové recepty a volalo by sa to, že hokejová kuchárska alebo láska ide cez žalúdok a chcela by som tam vlastne zostaviť jedla ktoré sú predzápasové, pretreningové nejaké sneky, večere a všetko vlastne tým štýlom, čo som doma pripravovala a naozaj to pomáhalo a malo to e, pozitívny vlastne dopad na Maja tak by som chcela nejaké takéto recepty zdravé urobiť a urobiť si takúto kuchárskú knihu a poprepletať to nejakými humornými historkami z hokeja a tak ďalej. To by mi čítala radosť. Bude, určite. Bude. <laughs> <laughs> Takže uh, to by som chcela, to je také. A uvidím, či sa mi to podarí do konca roka. Ak áno, tak to bolo fajn. Ty si i varila na ostrovie. Ja som aj varila na tak ostrovie. Tam by mohli byť i recepty z kokosu. Napríklad. Co dá, sa to tam dňať. môže byť. Mohla by tam byť špeciálna kapitola Survivor. Takže určite, určite by to bolo fajn. A uh, využijem nejaké znalosti a vedomosti. Ako sa zabijajú chobotnice. Napríklad. A další plány? Tam ešte dve veci chybí? Áno, ďalší plán je také zážitkové ubytovanie v Banskej Bystrici, ktoré by som chcela spraviť, ale to je taký dlhodobejší cieľ. A Survivor? Á, nebo... nie, nie, nie. Ne. Normálne proste relax, odpojiť sa od sveta aspoň na dva dní a užiť si len prítomnosť tej druhej osoby alebo toho kamihu. Ale Ala Survivor nie. A posledný je, no chceli by sme z podcast. Takže uvidíme, lebo na Slovensku uh, nemá, není toľko podcastov, uh, vlastne, ktoré by tvorili ženy. A toto by sa nám celkom páčilo. keď sa vlastne dve stretneme, tak sa nám nezavrú ústa. A obidve máme vlastne už 30. Obidve sme ešte slobodné v nejakých uh, teda v partnerstvách, ale slobodné a možno motivovať tie ženy, že aj okolo tej 30 alebo po 30 lebo sa hovorí, že po 30. končí život, čo si ja vôbec nemyslím. Mám pocit, že to práve začína všetko. A práve možno motivovať tie ženy, ktoré si myslia, že tam už je koniec, tak práve že opačne. Jak ste sa seznámili z pesky? My sme spolužiačky zo základnej školy. No, no, takže... v Banskej bystrice, no? Takhle dve známe kamarádky. Tak to sme sa zoznámili. no. Na, na základnej škole hrali sme proti sebe Vibianu a ona samozrejme vyhrala, lebo zo uh, so svojou, so svojou triedou a povedala, že sme dostali na shut up a potom sme sa začali, potom sme sa začali baviť. Z ako hodne ľudí psalo, uh, Johanka má protekci, pretože bezky. Čo jej kamarádka. Oj, to som viděla. Jo, ja som to videl v nejakých komentářích, som videl Aha, vlastne, ako, že tak Johanka má protekcii, pretože... Videla, videla ako... som, že produkcia mi nadrža a že mi vlastne radi, čo mám robiť. To som videla. Radili? Uh, Maria, každý deň som dostala scénar od A po Z a musela som pekne, mala som hodinky na ruke a musela som harmonogram presne všetko robiť. Teďka Martin odhalil, že tam niektorí lidi měli uh, zubní kartáčky, Aha. což sa ti na to nechci ptát, uh, pretože uh, viem, že o tom nemôžete takhle ako mluvit. Uh, už na to reagovala i Nova. Uh -huh. My to máme v článcích. Ale chci sa zeptat, což som tady s Ondrou takže sa už o tom normálne mluví. A to je Karolína. Aha. a ich chození pro jídlo. Jestli si to zaznamenala... No ja jestli... napríklad nie, ale jediné, čo môžem, áno, ja som to jedlo nenašla. Našiel ho Martin, ale viem, že jednoducho odvtedy, ako sme sa zlúčili, tak údajne sa objavovalo le, jedlo v lese. Ale ja neviem. Ja som ho naozaj, ja som ho nenašla, ani som ho nevidela, lebo uh, viem, že Bára iba preletela po pláži, a hovorila, jedlo! A ja hovorím, že hej! Dobrá, ja som umývala ďalej riad a potom vlastne mi to Martin povedal, že tam bolo nachystané jedlo v lese. Nachystané normálne? Že nachystané jedlo v lese. A zešili ste to? S kým? Co, s niekým? S Karolínou? Nebo... Ja som, ako, mňa to, nechcem povedať, že ma to nezaujímalo, ale tak ja tým, že som nejako ten hlad zvládala dobre, že ma to až tak proste netrápilo ten hlad. Samozrejme, že tam boli momenty, keď sa mi prevracal žalúdok na ruby, ale um, mňa, to, mňa tá téma nejako ani tak nezaujímala. Ako Martin sa do toho oprel veľmi, jeho to, jeho to veľmi zaujímalo. Prikonfrontoval, přímo na míste, Mal Myslím to... si, že Karolina sa mu skôr zdôverila. Neviem, že on ju konfrontoval priamo Aha. na mieste. Myslím si, že ona sa mu zdôverila nejako. A on to vlastne ďalej potom začal rozprávať. Aha. Mám pocit. Ale nie som si istá. Tak to sa Karolina sviezla tomu Martin, Martino. Martinovi sme už vlastne ku koncu hry ani nerozprávali, čo a ako ideme spraviť. A, lebo on vlastne všetko povedal ďalej. Či chciac, či chciac, či nechciac, neviem ale všetky informácie sa nejakým štýlom proste však on, Brian, on nedokázal ani ukryť to, že našiel tú skrytú imunitu lebo keď niekto za tebou príde a povie ti ako si dostala tú skrytú imunitu na kmeňovú radu a potom ho vidíš v strese, ako chodí e, taký celý e, nesvoj o, o, cez pláž, do lesa a tak ďalej tak a vie, že už tá skrytá imunita je v hre opäť, že už sa zase hľadá a potom som ho videla vlastne e, rozhovor, myslím, že mal s nejakými reportérmi iba sám, že tam nikto nemohol ísť, takže to sú také veci, že ti potom vlastne sa pospájajú určité e, súvislosti a veľmi, no. veľmi... Martinovi neříkať tajné informáce. E, je to celá on, koho by už nechcela, nikdy nepocála vidět ze Survivoru, nebo nikto taký tam není? Ja asi nemám nikoho takého, že by som bola vyslovene, že... Teba nechcem vidieť. Mm -mm. Ja ako sú ľudia, ktorých som nemala možnosť poznať vlastne od hrdinou, ale uh, asi nikto nie je taký. Ja ja si myslím, že by som dokázala výjsť uh, úplne v pohode s každým. Teraz mali sme uh, to posledné natáčanie Survivor After. Napríklad bol tam Filip, starým som sa predtým nemala vôbec možnosť rozprávať a zistila som, že sme sa rozprávali asi 3 hodiny v kuse, že to je úplne skvelý človek a aj keď je introvert, tak má skvelé názory a, a bol veľmi fajn. Takže zase napríklad ma mrzelo, že tam na tom ostrove sme nemali možnosť sa stretnúť a spoznať šla bys do jiný reality show, Love Island nepřichází úvahu. Island to asi by si přítel neměl radost no. z Love Islandu. E, no, tam... napadali má k tomu Masterchefovi, jako ty teraz, Aha. ale úplně nevím, ale možno. Možno, hej. A, no ale All Stars, All, stars, All, stars. Až All bude. stars, až bude. Až bude. Tak doufám, že tě pozvou. Šla by znovu. Aha. Aby som šla. Tak to, by to bych se těšil. To byla paráda. možná by i vyhrála. Hej. Necháme se překvapit za 5 let, jestli udělají All Stars, nebo ne. No, neviem, koľko by se ročníků muselo natočit, aby mohlo byť All Stars. No, říkal, novotný říkal, myslím, že... Tak, On hovoril už to, čo? Myslím, že říkal, hele, All Stars, tak pátý, 6. rok. Kde jestli bude, tak pátý, 6. rok. No, vzhledem na to, že mám 30. Tak to jde. Už by to jde, ale, jasné, že to jde, ale Chcela by som aj rodinu, takže neviem, že či, ešte ďalšie 3 roky budem čakať. Riešite rodinu, Mimenko? Ja riešim. <laughs> ja riešim, ale ešte sa, mi, ešte sa mi nepodarilo tento duel vyhrať. S prítelem. <laughs> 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 tak <všetko> na čo na, ti to podaří a budeš úspešná. No, budeš o tom vidieť potom. Ďakujem, že si prišla. A ja ďakujem veľmi pekne. Bolo to veľmi fajn.